Tak teraz Gabika vám ukáže, sa nachádza na ceste na vyhliadkovú väžu pri Kavehanoch. Je pekné počasie, krásne slnko, no ale slabý taký čerstvý vetrik. Chcela som ísť pôvodne, tu na nedaleko kilometr je luka, vyfotiť ponikľac. Ale zdá sa, že sú chladné dni, takže nie je tam žiaden ponikľac. Ale nevadí, urobila som si takú peknú prechádzku, malú, lebo pre autobus idem na 29, tak už nechcem čakať na ďalší, tak som si urobila len koľko som si vyrátala, že stihnem času. Ako vidíte, tu nás sú po stranách také pekné sochy.